Pracovníci exekutorského úradu sa takto správali. Pozrite sa, ona ma začala kopať. To som si myslela. To si môže nafilmovať? No, áno. Vy ste mali dať trestné oznámenie za napadnutie. Máte svedku. Nezabudnite si číslo. Oni povedali, že dajú oni na mňa. Ale stalo sa vám niekedy, že ste zobrali obžalobu späť? Nebudem sa vyjadrovať vám, ničomu pán Daňo. Dobre, dobre. Dobre, dobre. A tej kolegyne povedzte, že fakt, ako to je na škúmanie duševného stavu. Pôjdete sa mnou aj na záchod? Chcete? Mne z dostupných informácií, ktoré som v tom čase mal, mi bolo povedané, že je to mafiánska exekútorka, že mafiánskymi stykmi sa píšie manžel aj na verejnosti. A aj pomimo reči mi bolo povedané, aby som to nechal tak, lebo že svoje známosti a veľmi dobre, majú v kruhoch prokuratúry a že keď ich budeme robiť problémy, skončíme zle aj my, ako novinári, keď to zverejníme. Skončíme zle aj my, novinári. Áno. Keď to zverejníme. Tak. Aj osoby, ktoré tam boli známi prítomné. Aj osoby. Aj tento prípad, vlastne, pre ktorý sme tu dnes, celé toto konanie dosvedčuje. A ja som zrozený z toho, že vôbec tento súdny proces začal, pretože počas celých tých 4 rokov ani raz ma policia nezavolala na výsluch, pričom mám najlepší dôkazový materiál. Čo mám? Mám najlepší dôkazový materiál z celého udalosti, čo sa tam dialo. A dnes tu sedíme, podľa môjho názoru, pre nepravom obžalovanú. A ja na mieste obžalovanej, kde som najprv, tu je jedna leta, aby sme nehovorili, že to je ale to je súvisí, aby sme pochopili ten stav. Znesol požiadavku na skúmanie duševného stavu prokurátora. Pán, ale viem, to na každom trestnom konaní dneska takouto prokurátorov by to mala byť prvá požiadavka. Konziliárne skúmanie duševného stavu psychologom, psychiatrom a znalcom odboru práva, pretože keby nebola duševne prítomná túto prokurátorka, tak dneska tu nezaťažovaný ste. Ale ja to žiadam protokola. Iba logicky dotiahneme to, že tu mafiánsky... Nehovoria o tom, že pani prokurátorka tu to obžalovanie nepísala. No dobre, ale keď bola trochu pri sebe, tak dneska príde a prvé príde sem a povie, beriem obžalobu späť, tak ako by bolo prípadové. Dobre, pán Daňo, prosím vás, vráťte sa k veci a nerobte invektívy. Dobre, možno si to nevidím, ale ja pochválim, keď dneska stiahnete obžalobu späť. Neurážajte ma. Veci, pokračujem. Tak to by som už žiadal. Pre budúce generácie to tá zapisnica raz bude zverejná a zostane, viete. To musím počítať vaše deti od 10 rokov, ja si žiadne nemám, viete, ale... Žiadal skúmanie dušeného stavu prokurátora konziliárnym spôsobom, alebo žiadal okamžité oslobodenie a to znalcom v odbore psychológie, psychiatrie a práva. Psychiatrie, psychológie a práva. Áno. Alebo žiadal okamžité oslobodenie. Alebo žiadal okamžité oslobodenie. Tak. Celé je to účelové, pretože sám som predmetom niekoľkých trestných stíhaní súvisiacich s činnosťou exekútorov, s nezákonnou činnosťou exekútorov. A tieto konania majú za účel jedinú vec. Odstrašiť verejnosť, aj médiá, aby sa o činnosť exekútorov verejne zaujímali.